viete, to sa ľa, tak nedá pán ne? robiť, ale no ešte tak. No určite to. By sme podľa vás museli ísť, že teda nebudeme mať náhodou teraz peniaze a budeme cieliť pomaly vyrovnaný rozpočet, aby nás Brusel pochválil a milión, a 500 tisíc seniorov, ktorí sú dnes pod hranicou chudoby, im povieme, sorry, možno niektorí aj od hladu umriete, lebo my nemáme dosť peniazy. Na to musíte nájsť peniaze. Na dôstojný život ľudí musíte nájsť peniaze. To tých 5,5 milióna ľudí tu poctivo žije, pracuje, odviedlo tu kopec roboty, vychovalo deti a vy máte povedať, nie sú peniaze. Politika je tu preto, aby ľudia aspoň aký taký život tu prežili. A na to si musíme kľudne aj požičať a ja to hrdo budem splácať 20 rokov. Ak teraz seniorovi pomôžeme v tej ťažkej do... A ja som ich postretal, že vám slzy idú do očí z tých, tých príbehov. Ja budem kľudne 20 rokov tento dlh splácať. A ak sa niekomu nepáči, nech sa páči. Ale nemôžeme by mať odpoveď, lebo nie sú peniaze. Tak tých ľudí necháme pomaly pomrieť od hladu. Takto si ja politiku a už ako duplomne sociálno-demokratickú nepredstavujem.